Ahojte, mám tu video na mocniny, pričom idem vypočítať tento príklad konkrétny. Takže pozriem sa vždy od začiatku do konca, čo mám, zamyslím sa, ako čo najlepšie upravím na najjednoduchší tvar tento príklad. Čo tu mám? Mám tu nejaké mocniny, základ mám Ačko, mám ich vydeliť, tu mám nejaké delenie, mám tu Bčko ako základ, potom tu mám dvojku ako základ, štvorku, 27 a trojku. Z toho vyplýva, že tie základy pri tých číslach nemám rovnaké, čiže musím si ich zjednotiť. Tak idem na to. Takže najskôr, čo urobím, zjednotím si tie základy tých čísel. Čiže túto opíšem 2 na tretiu a na tretiu lomeno. 27 tu je trojka, čiže 27 je 3 na tretiu, B na druhú a to celé mám na tretiu, deleno, zlomok. Tu je štvorka, ale potrebujem dvojku, zjednotiť si základy, čiže to je 2 na druhú krát A na druhú, to celé na druhú a je to 3 na 8 dole, B na tretiu a pokračujem. Opíšem si teda prvý zlomok, lebo je to delenie zlomkov, čiže 2 na tretiu A na tretiu lomeno. A môžem zároveň aj umocniť, čiže toto celé je v zátvorke, čiže 3 bude na 3x3, 3 bude na 9 a B bude na 2x3 na 6. Teraz dám krát a prevrátim zlomok, čiže hore budem mať 3 na 8, B na tretiu a dole si dám tohto člena, ale zároveň už aj umocním, čiže bude to 2 na druhú a na 2x2 na štvrtú. A teraz idem krátiť, čo sa dá. To znamená, že čo môžem krátiť v zlomku? No, ide vlastne, keďže je to zlomková čiara, ide o delenie a deliť môžem len mocniny, ktoré majú rovnaký základ. Takže tu mám dvojku, tu mám dvojku. To znamená, že táto dvojka sa mi úplne vykráti a tuto mi zostane len 2 na prvú, lebo vlastne 3 minus 2 je 2 na prvú. Tu mám 3 na 8 a 3 na 9, čiže keď to vydelím, tak toto sa mi úplne proste, to mi vypadne a tu mi zostane 3 na prvú. Hore mám A na tretiu, to znamená A na tretiu deleno A na štvrtú, tak toto sa mi úplne proste, to mi zmizne a tuto budem mať A na prvú a ešte musím tie mocniny so základom B, čiže tuto hore mám na tretiu, odčítam, tu mi zostane B na tretiu. Kto nerozumie, ja napíšem výsledok a ešte to rozpíšem aj do tvaru delenia, aby to bolo jasnejšie, čiže ale dokončím si príklad takýmto spôsobom, čiže čo mi tu zostalo? Tu mi zostalo hore dvojka na prvú, tu jednotku nemusím písať, toto mi zmizlo, toto všetko mi zmizlo. A dole mi zostalo 3 na prvú, B na tretiu a ešte mi tu zostalo, toto mi zmizlo a môžem to nechať v tomto tvare, pričom túto jednotku, to sa nepíše, keď je prvá mocnina. Poprípade to môžem napísať aj takýmto spôsobom, že výsledok je 2/3, B, keďže je pod zlomkovou čiarou, tak je to na minus tretia, keď to normálne napíšem do násobenia a A musím takisto napísať, že je na minus prvú. Čiže buď to nechám v tomto tvare, alebo to môžem napísať v tomto. A teraz ako som k tomuto dospela, že tuto som to takto všelijako krátila, takže aby bolo jasné, tak vlastne 2 na tretiu a 2 na druhú, ako som získala, že tá dvojka mi tu hore zostala? No lebo som si uvedomila, že vlastne mám príklad 2 na tretiu deleno 2 na druhú a to je 2 na 3 minus 2 je 2 na prvú a to mi zostalo tu hore. Áno? Čiže takto som si v hlave to rátala, tie mocniny. Alebo A na tretiu, áno? Čiže mala som hore, mám A na tretiu a dole mám A na štvrtú, čiže vlastne deleno A na štvrtú, tak to je A na 3, minus 4 je minus prvú. Ale keďže je to v menovateli, je to na prvú. A takto každého toho člena som si takto jednotlivo, áno, vydelila. A to tak, že základ som opísala a jednoducho mocniny som odčítala. A vždy odčítujem mocninu, ktorá je v čítateli, mínus mocnina, ktorá je v menovateli, lebo vlastne tou mocninou v menovateli sa delí. Čiže v delení je to číslo hore v čítateli prvé a v menovateli druhé. Preto vždy to horné číslo, ten exponent odčítam od toho druhého. A to je všetko. Idem si to zotrieť.
najhoršie na mojich videách je zotierať tabulu. No neviem, budem si musieť asi z rodiny nejakého týždenníka určiť. A to ešte ide kamera? Hej, Bisťu, pozdravujem.